Čaute, tu je TeLk0 pri ďalšom videu. Dneska na mňa páni si zahráme spoločne s Majcom. Som zase ja. UFC 4, prosím pekne, dáme si asi featherweight alebo lightweight váhu alebo division. Presne, no a dámy a páni, my to proste vyhrať, my to rozbombiť. Naše sociálne sieť máte v popise, ešte nie teraz pozrieť, aj tam follow. Odber sa tam nedáva, či? Tak proste dajte follow, dajte tam lajky na príspevky a povedzte kamošom, že sme proste fenomenálni hráči videohier, ktorí to proste hrajú od narodenia a sú v tom profesionálni. Ďakujem pekne. Je to tak. A poďme hrať do psejriky. Hej, tak vieš čo? Tak ja si tam tohto. No dobre. Takže Connor vs. Connor. Dámy a páni, prvé kolo. Na tej kola. O, tak to bol nebezpečný kop, dámy a páni. Ja prehrávam, to nie je dobré. Joj, čo sa stalo? Ja aj to tutoriály ešte máme. Aha, dobrý Connor. Toto je dôkaz toho, že starý Connor bol vo forme a tento je na žebráka. A to bola dobrá, ale chlapci zasadlo. Combination. Hej. Dáme nohu. Čo robíš ty jebko? Yeah. Čo je? Lebo stamina low, vieš, tak dostaneš jednu aj mŕtvola. Ja nepočujem, že mám stamina. Ja tak to vidí, že... Ujebne kladivo! Bum, bum, bum. Haha. Joj, také by šla, chlapci. Chlapci, ale toto bude fenomenálny zápas, myslím. Ja tak akože môžem vyhrať, ale samozrejme môžem aj prehrať, takže to je nebezpečné. No tak toto je jediná tvoja testatia, to je prehrať. No, 1-40 dokonca, ale ja to ešte môžem vyhrať. Môžem sa ešte zvrátiť v zápas. Čo robíš? Čo? Ujebnem kladivo! Aj, ale... Oh, f**k. I can't believe you've done this. Joj, počkaj, toto bolo nebezpečné. Aha. Okej. Preč. Aha. Vracal ďal ty dementor. Aha. Poje, that's it. Dobrou noc. Tak ale... To není možné. Ale toto bolo tesné, ako tam to bolo vyrovnané už. Znovu. A to bolo čo? Bum. Tak ťa do tvoje, keď ti bola čo jebne do hlavy. Ty debil, čierny, vyjebaný. Áno! Au. To tutoriály normálne nám tu idú dávať, že ak sa to hráve, a my sme veteráni z UFC 2. Tak to v ***e! Ale pozor. Ale ja som už vybavený. Ja už aha, ja chodím, jak nadrbaný. Ako keby vypil celú fľašu sám chudák. Čo je? He's hurt. It's all over. Není. Ale tak toto dúfam nie. To malo byť ale už akože chlapci. Pozor. Oh shit! Pozri sa! Tak to bol timing jak blázon. Ja som akurát posiel gadget. Ja viem, a taká kopačka, akurát timing jak blázon. Svet to čo. Škoda. Keď bolo jedna, tak už sme mali ešte ďalšie video. Ale toto je, jak sa hovorí, rozsvička. Lebo... Ti prídem zastať. Dámy a páni, Majco ešte určite príde niekedy znova a môžeme spolu zahrať opäť buď toto, alebo Fifu, alebo čokoľvek, napíšte z komentárov, samozrejme sledujte na sociálnych sieťach, dámy a páni, my sa s vami lúčime a ďakujem za zhliadnutie, zanechajte like, odber, komentár, my sa vidíme na budúce pri ďalšom videu. Aha, presne tak. Majte pekný večer, alebo rána, majte pekne a čaves.